Ja keď som tak počúval to, čo ste povedali a tie nádherné srdcervúce príbehy, ktoré tu pred vami na podobnú otázku hovorila predsednička vlády, tak som nadobudol taký pocit, že vy ste vlastne všetci v zlej strane. Prečo ste v SDK? Vy ste mali byť v Smere, lebo vy ste tam všetci také sociálne prípady, že potrebujete byty, ktoré sú určené pre naozajstné sociálne prípady. A ako povedala pani predsednička vlády, ktorú vyštvali z bytu, ale asi ten, ktorý mala dostať, ten bol pridelený vám. Asi si tak myslím. Chcem sa spýtať, skúste nám vysvetliť naozaj vecne, pragmaticky všetky tie podozrenia, ktoré dnes uvádza denník Pravda. Môžete? Ďakujem. Pán poslanec, možno vás prekvapím, ale ja denník Pravda nečítam. A ani sa denník Pravda čítať nechystá. Pokiaľ viem, denník Pravda patrí jednomu z vašich mecenášov a sponzorov, takže presne takto veriem aj veci, ktoré publikuje. Ak dovolíte s tými sociálnymi prípadmi, no, ak vy, lebo z vašej otázky vyplynulo minimálne implicitne, že strana sociálna demokracia je pre sociálne prípady. Úžasné. Jedný z najvážnejších sociálnych prípadov, aké poznám, sú určite Robert Fico, Ján Počiatek alebo Robert Kaliňák. Sociálni demokrati, ktorí na ruke nosia hodnotu priemerného bytu. Sociálni demokrati, ktorí majú podlahu v garáži za cenu 3 priemerných bytov a pritom sa nerozpakujú obrať dôchodkyňu o byt. To sú naozaj sociálni demokrati. Tak k takýmto sociálnym demokratom, pán kolega, nikdy patriť nebudem a vy nie ste sociálni demokrati. Smer SD nie je sociálno-demokratická strana. Môžete mať tých prívlastkov, koľko chcete. Môžete si ich nalepiť nielen za Smer, ale aj pred Smer. Vy nie ste sociálna demokracia. Vy ste strana, ktorá túto krajinu priviedla takmer na bubon. Vy ste strana, počas ktorej za 2 roky zadlženie na jedného občana vzrástlo o 2000 eur. Vy ste strana, ktorá dohadzovala kšefty svojim sponzorom v takom rozsahu, že takmer zruinovala túto krajinu. A k tomuto hovoríte sociálna demokracia, tak ja nie, pán kolega. Ďakujem pekne.